Haha. Nová technika, bracho, 2016. Naraz všetci kýveme hlavami do bumbepu trepu, nie nohami ako kokoti do zosnulého stepu. Brači píše pre vás, venuje sa tomu svetu, už by som s tým mal prestať brachu a stavať svoju strechu. A doba ide ďalej časom, čo sme vymysleli my. Nikto neskočí na sračky a tie vymyslené hry. Bumbeb letel vzduchom rýchlo, až kým neprišiel na trep. Novodobá technika neustále zlepšuje svet, až kým nepríde ten bod, keď budeme zobať zo zeme. Čaje na teba kúkajú, poďtež urob niečo pre ne. Zlepšujem sa každým dňom, chrán si svoju krásnu ľudňu. LNG a mikrofón naráža na kvalitnú hudbu. Chápeš doma ďalšie veci, šírime dopredu. LNG a KKS, to sú dve veci, tak sleduj toto poradie, ktoré sa o chvíľku vymkne z kontroly. Hladiny spektra tej hudby, ktorej vyhoviem vo vôli. Album sa dorysuje a potom zrejme príde ďalší. Nepozeraj na mimiku a nikto má výzor krajší. Po vlne pocitu len fajčím, pozorujem priebeh sveta. Keby som mohol byť všade, vidím ľudí, trenč tam geta. Milujem hustý dym plodov, možno aj padám zo schodov. Hudba je asi stred vesmír, čo viem zhrnúť v týchto bodoch. Niekto sa čuduje, že skadiaľ mám v rukavi tie vety. Opakujem miliónkrát, vravím, že neustále letím. Pôjdeme vonku, pôjdeme tam, chápeš brachu, neustále dar, ľudia, čajky, more, Čaute holky, čaute štáci, práve počúvate čistý bumbeb. Si tým prostredím, ktoré mi zaručuje daný postup. Niekto ďalej robí maká, držím pre neho veľkú poctu. Kniha sa otvorila v čase presne, keď som mal začať. S následným postupom trackom môžem do zahuby kráčať.